A začína vlog Cesta na Bali. No už sedím v lietadle, práve mi došlo jedlo. Ten let je že totálne prázdny, akože to lietadlo je úplne prázdne, lebo vlastne je to prvý let po 12 týždňoch, čo sa letí z Viedne do Abu Dhabi, kvôli tej situácii vlastne na Blízkom východe. Takže všetci tu máme voľné miesta, každý tu sedí v jednej trojke. Je to taká celkom zaujímavá atmosféra, ťažko to opísať, všetci sú tak trošku možno napätí, ale tak verím, že keby to je až také nebezpečné, tak by sa proste nelietalo. A som zvedavý, aké tu bude aj tam na letisku, určite si niečo natočíme aj odtiaľ. No a práve mi došlo jedlo, došlo mi nejaké hovädzie, nejaký šalát, cheesecake, voda, tak idem sa nájsť. Ideme dať koštovku, to je nejaký šalát, vyzerá to aké z tofu. Dobre. Kaša a nejaké hovädzie. Fú, tak to je mega dobré. No nič, idem si to vychutnať. No práve som už na letisku v Abu Dhabi a tak, jak som predpokladal, ty kokos, tu je, že totálne málo ľudí. Úplne jak mesto duchov, zatiaľ som možno na nejakej tej prvej časti, ale úplne tu taká divná atmosféra normálne. Neviem, či to sa to nezdá, ale fakt, že zatiaľ totálne málo ľudí, som zvedavý, či tu budú nejaké obchody otvorené alebo niečo, ale potrebujem sa nájsť a tak sa zase prihlásim neskôr. No, to letisko tu je, že totálne vymreté, akože fakt, že je tu extrémne málo ľudí a je úplne obrovské. Na takomto letisku som asi nebol, aj to až také divné, že tu fakt nikto není. Pozrite, aké to je obrovitánske. Nič, skúsim sa ísť niekde nájsť a niečo poviem asi kúpiť do Gucci, Hermes, či Hermes, či ak sa to číta, napíšte. Je tu brutálna táto kávička Arabika. Neviem, či to poznáte, ale veľmi dobrá káva. Čiže možno tam zbehnem na kávičku, no a idem sa tu popozerať. Mám teraz nejaké 4 hodiny čas na prestup a odtiaľto mi to potom letí už na Bali priamy let. Tak som zvedavý, že aká bude situácia, aký aj tam bude ten let a to lietadlo, ale tu aspoň pobehám zatiaľ nejaké kroky a tak, ale som dosť hladný, no, len či tu bude niečo reálne otvorené, som zvedavý. Ideme sa nájsť trošku, som extrémne hladný, aj keď som jedol v lietadle, ale no, kúpil som si tu nejakú bagetku, hranolce, no najdôležitejšie je tu teraz, že vyčkať, aby sa to nestalo náhodou nejaká vec. Nech sa niečo nepadne alebo tak, lebo nechcel by som tu byť uviaznutý. Ale teda... to neviem, čo je. Chicken shawarma by to malo byť, ale vyzerá to, keby to prešiel kamión. No ale vadí. Akurát som mesko dobre. No, takže idem sa nájsť. A vyčkať teraz nejaké 3 hodinky a potom šup, priamy let 9,5 hodiny do Denpasaru na Bali, odtiaľ beriem potom Tago a idem na obídko, skutrík a už pohodička, takže sa veľmi teším. Keby niečo bolo zaujímavé, tak určite nahrám, ale možno nejaké chálky zase v lietadle, uvidíme. Takže tak. A nezabudni dať, vieš čo? Odber a like. Mňam. No, už sme na Bali konečne, prileteli, super let to bol. Stala sa mi taká iná halosť, že doniesol som horálky akože crew do tým stevardom a
letuškám. Išiel som to jednej dať a som jej povedal, že toto je pre vás, že vždy že to takto proste nosím a tak. A ona, že ďakujem veľmi pekne, že horálky som dlho nemala. To bolo extrémne milé, takže stretol som Slovenku v Etihad spoločnosti. Takže sa veľmi teším a práve idem na imigračné a vlastne potrebujete 3 také dokumenty, no respektívne víza, ktoré je lepšie si spraviť vlastne vždy pred príchodom, čiže elektronické. Potom turistická daň, ktorá sa platí a potom teraz od minulého roka, od septembra je teraz taký, že indonésky pas a všetko si spravíte online, 1-2 dní pred odletom, vybavené, skvelé a samozrejme platný pas. Ideme tam, potom berem tágo a ideme na ubytko. And sorry, your destination to Lumbung Bukit Resort? Yeah, in Uluwatu? Yeah. How long does it take? 45 minutes. OK, great. Takže 45 minút pôjdeme teraz do Uluwatu. A dobré autíčko, vodič. A vlastne napríklad budem vám takto hovoriť, že tie ceny, ktoré sú vlastne napríklad takto na Bali, že ako to tu, koľko to tu stojí a tak ďalej. No napríklad teraz idem z letiska na to ubytovanie, vlastne 45 minút trvá cesta a zaplatil som 10 €. Úplne skvelé autíčko, všetko super, je tu brutálne počasie, akože fakt pecka, úplne sa teším. No, už som na ubytku, no sami sa môžete pozrieť, že je to podľa mňa, že úplná brutalita. Sú tu vlastne takéto chatky, taký bungalov, alebo ako to povedať, bazén, úplne úžasné. Ukážem vám moju chatku. Toto je moja chatka, alebo teda bungalov. Proste vyjdeš si z izby a ideš a hneď do bazéna. Úplná paráda. No a toto ubytko stálo vlastne, že necelých 40 € na noc. Podľa mňa akože skvelý deal. Ukážem vám to vnútri, ako to vyzerá. Takže tu máte také vonku sedeníčko, môžete si tu poležať. Potom vnútri jedna takáto posteľ. Samozrejme, že klíma musí byť. Veci, skriňa. Úplne stačí, nepotrebuješ mať nič veľké, lebo však aj tak v podstate tu nebude úplne. No a toto je kúpeľňa. Záchod. Brutálna sprcha, kde ti budú gekončíkovia chodiť, škrabať chrbát a mydliť. Ale skvelé. Akože za mňa brutálny deal a mega pekné. Sami môžete uznať, že má to tu niečo proste do seba. A bol som si požičať skúter. Sú tu také keby 2 typy, že jeden taký väčší, max, taký mohutnejší a lepší, rýchlejší. Ten vychádza na 200 000, čo je zhruba nejakých asi 10 € na deň, ale môžete si tu kúpiť alebo teda zobrať, prenajať ten menší a to je o polovicu menej, čiže nejakých 5 € na deň máte skúter, čo je úplne pecka a tankujete tu za úplne šušne, úplná paradička, jazdíte si. Je tu extrémne teplo a vlhko. Sice som tu už druhýkrát, ale že musím sa aklimatizovať. Poviem sa asi šupu na chvíľku do bazéna. A dneska už oddychnul, lebo som celkom unavený z tej cesty a večer dám nejakú večeru a pôjdem si tak skôr asi láhnuť a zajtra by som chcel ísť behať. No, to je asi všetko k tomu a možno sa vidíme pri ďalšej časti. Čaute.